Takže čas 21 segment, je to jedna vysokosť, vysoká špekulácia teda. Špekulujem, že či by som predsa aj dal šancu znova i v Makerovi na miesto Šraudu. Sa mi neoplatí. Proste myslím, že Sherman drží dosť nad vodou veľakrát a dáva aj damage. Viem, že to nie je zvuk, ale nie je to zvuk. Neviem, nerad by som dal šancu Evmaker, lebo si nemyslím, že podá lepšie výkony ako Shroud. Shroud je neskutočne lacná a efektívna vec. 50 armor, 50 magic resistu, aj nejaký damage mi to dá. 200 života, 20 cooldowny. 50 armor, 50 magic resistu. To sa nezdala, v tých zápasoch mi to pomáha. Tá Lux mi podľa mňa dával oveľa menší damage. Tá Lux mi nerobila nejaký veľký damage. A podľa mňa to, že tá Lux mi nerobila veľký damage, bolo tých 50 magic resistu. Ako nemal, ne? Nemal žiadnu penetráciu. Takže tým 50 magic resistu spravilo dosť. Tí ľudia sú strašne sprostí, ale... Neskutočne sprostí. Neskutočne hlúpi. Ja sa aj nečudujem, že ich dominujem všetkých, však... Tí ľudia sú strašne hlúpi. A to je jedno, aké lígy, každá jedna liga. Tí ľudia to odsýpajú na strašne primitívne zaostalé úrovni. Strašne primitívne hlúpe úrovni. Od Challengeru až do Železnej ligy. Tí ľudia majú v hlave tak nasraté ako nikto. Zase sme bodnali Joneho, takže začne pravo ako vyčítal Scottsvea proti Jonemu. Ale hovoríte jednu vec, tí ľudia sú strašne sprosté bytosti. Ľudia sú strašne sprosté mentálne zaostalé pičoviny. Ako ja to nikto nepochopím, ako môže byť ľudia takto mentálne zaostali, ako môžu odsýpať na tak nízkej úrovni, a to je jedno, ako som povedal, od Challengeru. Aj v Challenger, aj v Masteri, všade sa odsýpa na neskutočne nízkej úrovni. Solo kill. Neskutočne nízke úroveň. A to práve vyplýva z toho, že tí ľudia to majú úplne uriti. Tí ľudia to majú úplne uriti. To sú najegovaní pičusové. Ako som povedal, i one tam bude pre ako vyšitá skocúra. Mal som pravdu? Mal som pravdu? Že tam bude Jone a Barra ako vyšitá skocúra páni. Ono, problém je to, že tí ľudia úplne majú uriti. Nerozmýšľajú, vypnutý mozog. Ako to neobhájiš nič, že sa zase snažím nejako obhájiť, že je to solo queue. Shit, watch the game. Takže tá situácia, aká tu je... Alright, so you lose. Well, keep losing after. To neobhájiš, to sa nedá nejako obhájiť, proste ľudia sú mentálne sprosté kokoty. To neobhájiš, že sa snažil... I want. I want. You play versus him. On si myslí, že ja proti nemu odsýpam.
Ten človek si myslí, že ja, Titov nám ide, ot, budem nám ide spať. Alebo respektíve niekde. Ja mám trošku iný štýl, ako robiť za seba kurvu domácu. Ja som playmaker, ja robím playe. Na to pes, kurvy syn. Dobre. Prvom rade to, čo spravíme, otestujeme spodnú líniu. Podľa toho, ako veľmi bude tlačiť top laner, tá línia, ktorá bude viacej natlačená, do tej pôjdem ako prvé. Ak to bude top, tak pôjdem na top, ak to bude spodok, pôjdem dole. Je to v podstate, všetci to poznáme, gentlemani. Veľmi jednoduché makro. Kde sú vypojení tí sáči? It's nearly time. Neflash, I think we could get. Oops. Som ma omylom namenil za tým kokotom. Úplne jasné. To sú o vrchnej časti. Dobre, takže všetci vieme, kam príde to makro. Príde hneď na top. No tento príde to makro bude veľmi dobré. Lebo už to vidím s dvojkou. Na neho na Augustu, na to primitíva. Dve chlapci. No, aby si do mňa vyskakovať. Na chvíľu si ťa spásil, ty primitív. A za chvíľu si skúrený mŕtvý ako mentál, dobrá kurva. A dole sú v piči, chlapci. Dole sú v úplnej sračke, koľko to. Draven preháva proti Caitlyn a mačke. Dávam práva proti mačke. No, ako je stalo dole. Ako je stále nám ide. Už si dal prvý frag na primitívneho kokota.
Idem na to, oného sa pozbúť. Buď sa budem telné, čo je najlepšie riešenie. Ísť uťať oného na to. Alebo ísť do na dva fragy. O to toto nebudem na čas. Užitočný čugar je tam. O to toto nebudem na čas. V každom prípade som tu. Živite mi, chlapina. Poď sem. Dole, oného som zabil. Chyba mi Jax, chyba mi Jax, Alkali, mačka. Takže teraz to budem tlačiť na týchto primitívov. Na Jaxa, na Alkali a na mačku. Na to piče sa na to buď na jeden, dám bounty, to mi stačí. To si robí zo mňa do ebánu. Si robí zo mňa do ebánu, skurvenu, kokocky vyjebánu piču. Že ti kokoti ma nechali zabiť. To si robí zo mňa dojebanú skurvenú piču. Že tá banda primitívnych kokotov má v hlave tak nasraté a nechala ma zabiť ako nikto. To si robí zo mňa dojebanú skurvenú kokotskú piču. Že tá banda dvoch dojebaných prízemných kokotích hajzlov ma nechala zabiť. Dojebaný tupý sprostý. Bože, tí ľudia sú kokoti, to sú kokoti ľudia! Oh, hello. Oh, hello. Good. Very well. Very well. Takže už mi chýba the Jax a pičná mačka. Very well. Very well. Vyzerá to prozaicky. To sme mám z prostého kokota v džungli, o tom nebudeme aj diskutovať. Čo to je koko? Radzem.
Also see Dabla, which is really fucking fun. Got up each other out though. Takže ako je zabila primitiv, o tom nebudeme aj diskutovať. Takže tento kokovi má prestať tlakovať, my na to nebudeme diskutovať znova. Takže ja Milanku v 11. minúte. Koľko ti všetci skapinajú? Tože koľko ti všetci skapinajú, o tom nebudeme aj diskutovať. Tože sú mentálne zaostali, budeme brať úplne bez diskusie. No a tým pádom, že budú rifta, tým pádom, že položí na top. Ja zobralo Jax, takže položí na top, keďže mám Ghost a Ultimo, tak ich toho aj prejdem ako hovna. A ako položia na to, tak ich valcujem. A položia ho na mi. Ako mňa by zaujímalo, čo je toto za kokota. For me. Dostal som veľké bobany za tú dojebanú Akali. Dostal som veľké bobany za tú dojebanú Akali. Skoro tá mačka dostala takisto. Už mi chýba iba tá mačka tupa. To sme závodil. Haló. Och to jo, ja budem musieť prejsť. Primitiva.
shake or not to shake. An enemy has been slain. Ma tu ti sei ostato il coccodrillo. Vidíte, co nám tam zaostali. Utíká Jax. Vždyť ľudia sú mentálne, dojebané, spíčené, postihnuto. Bože, vy ste zaostali kokotíci. Vy ste neskutočne dojebaní zaostali kokotíci. Vy ste neskutočne zaostali, postihnutí, vyjebaní kokotíci. Vaša mentálna zaostalosť by sa dala odjebane krájať. Vy ste tak mentálne neužitoční, zaostali kokoti ako nikto. Ako ten čogad je tak neužitočný tchor. Tak tupý, sprostý, neužitočný tchor, tupý, ako nikto. Ako títo zaostali kokoti. To si nevidel prichádzať, týchto zaostalých tchorských hajzlov. Čekaj, Caitlyn. Týchto zaostalých kokotov, ako nafidovali tú dojebanú Akali. Koľko má 13 kilo, ha? Kokoti dojebany. Toto bude výnimočná situácia, keď si budem musieť postaviť Force of Nature. Nie Deadmana. Ako výnimočná situácia, musím ísť Force of Nature, bohužiaľ. Mám na výbor. Či chcem, či nechcem, musím ísť Force of Nature. Kokoti, to sú dojebány boti, hento. To sú dojebány boti, hento. To sú dojebány kokotsky sprostí boti. Bože, ty sú neužitočný kokotík, čogár. Bože, ty sú neužitočný! Sprostý, dojebaný kokot! Bože, ty si tak neužitočný šampión postihnutých kokotov, čogad. Ty si tak neužitočný šampión postihnutých, tupých, sprostých, mentálne odrovnaných, Kriste, páne. Bože, bože, toto je výnimočná situácia, musím ísť Force of Nature. Bože, vy ste tak kokotskí ľudia. Bože, vy ste tak sprostí. Bože, títo ľudia sú tak dojebane sprostí. Ale tak neskonale dojebane sprostí. Toto je niečo neuveriteľné. Yes. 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 Yes, yes, yes.
Musím ísť Force of Nature, to je špecificky výnimočná situácia. I koľko ti sprostí mentálne zaostali. To je výnimočne špecifická situácia, keď musím ísť Force of Nature. Daj nemrtvej samozrejme, ale mu to jebe. Vy koľko ti sprostí zaostali. Pozor na ček za 1200. Ale už som celkom silný. A Kalima stála, má 19 kg ten bastard. Keď mám Force of Nature, tak to bude lepšie. Bože, ty si kokočogár. Nemáš jediný dôvod tam bojovať, ty dojebanec. Nemáš jediný dôvod bojovať v spodnej časti. Títo ľudia sa zaostali, kokoti. Bože, títo ľudia sa zaostali, sprostí kokoti. Len 1200. Títo ľudia sú zaostali, sprostí, tupí, mentálne vyjebaní, tupí, jebnutí hajzli, ktorí majú v hlave tak nasraté, ako nikto. Bože čoga, ty si tak mentálne dojebaný, primitívne zaostali, postihnutý, sprostý kokot. Ako nikto. Ako vy ste tak mentálne zhnité, tupé, sprosté, zaostalé organizmy. Ako nikto. Videl som šielakých kokotov. Aj pokojaká vyjebaný. Vyjebaný degené. Títo ľudia sú tak dojebaní sprostí. Títo ľudia sú tak dojebaní sprostí. Vyjebaní kokoti, tupí, sprostí, dojebaní, primitívne, zaostalí, odšťatí. God bless. Ha ha.
Bože, vy ste tak vyjebaní kokoti. Bože, vy ste tak tupí, sprostí, mentálne jebnutí kokoti. Ako nikto. Bože, Bože, na nebesiach. Vy ste tak zaostali, mentálne odjebaní. Vy ste tak zaostali, tupí, sprostí, vyjebaní kokoti, ako nikto, chlapci, ale ako nikto. Vy ste tak postihnutí degenej. Ty kokos, títo ľudia sú tak dojebane postihnutí, sprostí, mentálne, jebnutí degeneri ako nikto. Ako takýto postihnutizmus kokotíkov, vyjebancov, degenerov by sa dal krájať, ti hovorím. Sú tu bez jedného hajzla. Títo ľudia sú kokoti jak svinia. Vždy to ľudia sú dojebaní kokoti jak svinia. Títo ľudia sú tak sprostí, jebnutí kokoti. Oni na to barona nepôjdu. Už to sú kokoti títo ľudia. Už títo ľudia to sú tupí boti. Ja ti hovorím jedno. Títo ľudia to sú tupí, kokotskí. Mentálne zaostali, vyjebaní boti. Toto nikam nevedie. Toto sú tupí, mentálne, dojebaní boti. Hej na to Warwicka, on má úplne v mozgu dojebané. Hej na to Warwicka. Má totálne v mozgu dojebané ten človek. Oni majú totálne v mozgu dojebané, tí ľudia. Oni sú tak sprostí, že odmietajú dať zadarmo barónu. Ja
Tak, bude žila ten kokot. Tak tento kokot je mrtvý. Ty kokoti odmietajú. Títo ľudia sú mentálne dojebaní. Ďalej mi jednou. Títo ľudia sú mentálne dojebaní. We can't do it. We can't fucking do it, we can't do it. We fucking can't do it, you retards. We got one idiot in the bot lane. Toto nikam nevedie, toto sú mentálne dojebaní ľudia. Mentálne dojebaní ľudia. To sú mentálne dojebaní ľudia, strašne sprostí. Strašne dojebaní, strašne vyjebaní kokoti. Strašne dojebaný sprostý kokoti. Kde je tento kokot? Títo ľudia sú dojebáni mentalisti. Dojebáni zaostali mentalisti. Kvíni možno situácie, koľko Magic Assistu som musel naťukať. 120 Magic Assistu návrh. Zostali tupé sračky, ty kokos, mám ich dosť. Tak neuveriteľné, že som musel prejsť. Neuveriteľné, že som musel prejsť, no ne. Neuveriteľné. Koľko damage som naťukal? V tejto ťažké kokotov. Neuveriteľné, som musel nepostaviť Deadmana, ale musel som postaviť Force of Nature. Kvôli Akali.
Mal penetráciu, ale flat penetráciu, hej? Takže penetrovala 38. Čiže v pohode. Penetrovala 38, ja som mal 120. 120 v základe. Na ten damage, aký som dal z tých kokotov. Ja ti hovorím jednu vec. Healerka a démon úplne stačí a potom môžem ísť dve tankoviť na veci, ako som povedal. A keďže tento zápas sa vyvíjal tak všelijako, že som bol teda nútený postaviť Force of Nature, no hneď za tým Evershrouda. My sme mali jednu z jedna slina bola, že mali mačku. Neskutočne ťažký zápas, koľko to. 120 Magic Resistu som mal, pokiaľ to začalo absorbovať. Bože, tí ľudia sú strašne sprostí. Tí ľudia sú strašne mentálne odrovnané kokoty. Strašne mentálne odrovnané kokoty. Ale strašne sprosté kokoty. A neskutočne mentálne zaostali hajzli. A dobre čísla tam boli, oj, dobre čísla. 895 Coup de Grace, veľmi slušná. 2500 larvy, veľmi slušné. 25 stekov v 33. minúte, 28, veľmi slušná. Tí ľudia sú strašne sprostí. Ľudia sú aj neskutočne sprostí, neskutočne to nevedia. Tí ľudia mám neskutočne hlavne násraté. A neuveriteľná hlavne násraté. A naozaj, toto je to kľúčové, čo som zistil. Že stačí Relike a Demon. A potom ideme veci, ktoré mi dajú rezisty. A oveľa ľahšie sa mi odsýpa. Oveľa ľahšie sa mi odsýpa. A kvôli tomu, že situácia si niekedy vyžaduje Force of Nature, páni. Ako reálne je to ešte jedna možnosť, ku ktorej sa celkom prikláňam. Ja nepotrebujem ten Shadow Flame ani moc. Popravde. Ja by som úplne v kľude mohol postaviť posledný aj Force of Nature. Úplne v klídku. Ale Force of Nature je hlavne na miesto Deadmana, keď mali silného nafidovaného mága, ako to bola teraz Akali. Aj Force of Nature v podstate na miesto Daddyho. Ale hovorím, ja kľudne môžem ísť Force of Nature na miesto Shadow Flame. Ako ten damage, ktorý mám, zaylajky démona, 9% shroud, 9% odtiaľto zvýšený damage. Potom je tam cheap shot, potom je tam harvest, potom je tam 30 AP z eyeball collectiony. Zaujme si situáciu, že by som v finále byl Relike a Demon, Deadman, Shroud a Force of Nature. Ako ja kľudne môžem nabehnúť do 5. Môžem nabehnúť do 5 a rozchodím to. Joj. Ledva, ale rozchodím to. Takže
Prichádza do úvahy, ale nerad by som stal Force of Nature, teda, ne? Za normálne okolnosti, pokiaľ nemajú tučného nafidovaného kokota mága, ktorý má 1 500 000 kg, 29 konkrétne. Ako naozaj sa to nestáva často, gentlemani, nevidíme to často. Ako často vidíme, že títo musí na miesto Deadmana postaviť Force of Nature. Ako často to vidíme, he? Ako často to vidíme. No, ja si to pamätám prvýkrát za posledných 100 zápasov. Prvýkrát za posledných 100 zápasov, že som bol nútený postaviť Force of Nature na miesto Deadmana. Tam nebol na výber. Bohužiaľ. Keby sa nepostavil ten Force of Nature, tak sme prehrali ten zápas. Na 100% sme prehrali. Tam boli situácie, kde som strašne dlho bol živý a musel ma Akali fokusovať dlhšie. Čo zabezpečilo tým kokotom, že dokázali ju zabiť naspäť. Ale hen na tie bože, to bolo, ľudia sa strašne tupé kurvy. Ľudia sa strašne zaostala primitívna rasa. Ako Akali sa postavila na strašnú piču. Je ti len, keby si Akali postavila... keby si postavila tento Shroud namiesto, to je jedno, namiesto Shadow Flame-u, ti hovorím, vysoká šanca ten zápas. Vyhral. Ľudia sa nevedia stávať, toto je build kokotov. Toto je build kokotov. Ako nie je to úplne najhorší build, videl som veľa horšie buildy. Ešte vďaka pánu, že mi dala tučné shutdowny, ty kokos. Ale znova, ignorovanie zadarmo barónov, skapinanie a kokoti zadarmo, hej? Rozumieme sa. Ignorovanie zadarmo barónov. To je proste mantra týchto chujov. To je mantra týchto chujov, úplne mentálne zaostalé tupe feederské kokoty. S tými nemá šancu pohnúť. Bože, ten čurát bol tiež sprostý, jak svina. Ani sa nečuduje, že Jankovec zápasy prehral, ten čurát bol strašne hlúpy. Hne na to, koľko Jankových zápasov prehral v rade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 Jankových zápasov prehral v rade, ten chuj. A tieto ľudia sa stále, ako vždy si dám jeden zápas. Vyhrám jeden, aj mi z toho nagrac. Vždy ma to akože prejde, dostajem slinu, dať si jeden zápas. Ale hneď po jednej výhre mi je z toho nagrac. Ale neuveriteľne som zistil ten faktor toho, že mne stačí relajka démon. Relajka démon. Oveľa ľahšie sa mi dáva damage, keď si postavím dve veci defenzívne potom. To už je jedno, či démon a Shroud, alebo Force of Nature a Shroud. Hovorím, aj môžem zlať, toto bola výnimočná situácia, to bola 29 kg Akali s finálnym buildom. S finálnym buildom 33. minúte, nafidované jak svinia. Finálny build, no. Ale táto mačka, podľa mňa bola duo s tým kokotom. Nechce sa im veriť, že nie. Ak nebola duo s tým ESK týmom, s tým kokotom, tak potom tá mačka má mozog. Lebo vedel s kým chodiť. Ale znova, na jednej strane tým, že mu cucala skúsenosti, nie? A že to bol vyjebaný high league, tak mal iba level 15. Takali bola levelovo pozadu. Čo takisto pomáhalo teda v tom, oni boli všetci 15-ky. Tá Akali bola levelovo pozadu vďaka tej mačke, čo trochu pomáhalo. Nie moc, ale trochu to pomáhalo. A nie moc, hej, lebo mal finálny build, ako...
finálny build, to či už máš dva levely návrh alebo menej. A to už nerobí až taký edge, ako si koľko ti myslia. Pokiaľ máš finálny build, tak jedno, či máš 15 alebo 17. A hejnaký healing dostal z Conquerov, 1474. Takýto healing vidím málo kedy z Conquerov. To ani sprostý Hashinshin nemá. Ani zaostalý Hashinshin to nemá, ktorý ma všetko upičí a len razí. A takisto ten kokot, že chodí Presence of Mind. Keby tu chodil Triumph, tak by to bolo oveľa, oveľa lepšie pre neho. Oveľa lepšie. Možno sa mýlim, ale som presvedčený, že ich bolo. Lebo čo z toho, keď si doplníš svoju energiu a kurva, keď nemáš život, keď ťa zabijú aj tak. Kdežto keby si mal život, tak máš šancu reálne prežiť. Vďaka tomu triumfu. Ešte chvála Bohu, že mal Presence of Mind. Chvála pánu, že mal Presence of Mind. Že tutomu chýbalo strašne veľa damage. Ako toto sú veľmi ťažké masteries toto. Strašne veľa damage ti chýba. Ale takýto healing z Conqueror. To si len ako... A pekne ho nažrali tohto kokota, pekne ho nažrali. A dal mi aj tonu shutdownu, čo ma udržal nad vodou. Ako to, že mi tento pičus dal tonu shutdownu, tisícku tam, nejaké drobásky tam, nejaké tam, nejaké tam. Takže v podstate už špekulujem nad tým, že teda... Čisto teoreticky nemusím postaviť ani Shadow Flame. Čisto teoreticky môžem ísť posledný Force of Nature. Keby mali silného mága. A keby nemali silného mága, čo majú vždy silného mága? Keby nemali silného mága, ale naozaj, že nemajú nejakého tučeného mága, ktorý miliardu kilov a je problém niečo ako Akali. Tak môžem ísť Shadow Flame, ale teda Shadow Flame nerobí až taký impact, sa mi zdá. Ako je neuveriteľné, že mi stačí relajka Demon. A damage je plná riť. Fakt, plná riť s tým dvoma vecami. Demon dáva strašné bomby. A healing som dal slušný, naozaj ten Raven Zanta je dôležitý. Ja už rozumiem, čo som prehral zápasy. Ten zápas by som na 100% prehral, keby som nemal Raven Zanta. To pičovina, akokoľvek má malú regeneráciu, strašne ma drží nad vodou. A preto stále rozmýšľam. Či by som nepostavil to Hitmaker ako druhého. Ale vynechať démona, ty kokos. Démon dáva strašne veľký damage. Najskutočne. Pochýbam, že by som ho odsýpal lepšie, keby som mal Aidmaker a druhého. Ale prechádza do úvahy, Demon dáva strašne veľký damage. To Aidmaker sa nechytá ani z diaľky na neho. Ja neviem, či to chcem vôbec skúšať. No bo áno, je tam ten healing, ale je tam neskutočne menší damage. Tie 2%, čo pália každého od začiatku tykov, plus dával 150 života viacej. Dával 150 života viacej ako Hitmaker. Plus jeho 200 lacnejší. Ako 150 života viacej sa nezdá, ale to ťa môže spasiť. To... Ako strašne ma sa, že to nie je nič také... Niečo nelegendárne, čo má lifesteal. Že to proste nie je nič... Omnivam sa to volá. Že to nie je nič v podstate.
Jediný omnivám je tento, toto hovno. Na mágu. Tieto kruti majú aspoň hydru, he? Lebo ten omnivám by brutálne blísol. Lebo nemám to ako zakomponovať, nemám to ako zakomponovať. Nemám to namiesto čoho dať. Relajku potrebujem, démon je oveľa lepší. Ako Eve Maker. Lebo démon páli aj drakov, ktorých často dávam sám. Barónom vďaka tomu dávam veľmi rýchlo takisto. Línie tlačím oveľa rýchlejšie. Neviem ako ten omnivamp dotiahnuť. Neviem ako. Jediná vec na omnivamp je Reavemaker. Čiže vysoko depresívne. Ako ešte môžem robiť teda tú vec. Že pôjdem ako posledný. Doslova ako posledný. Ako finálny spike. Že by som nešiel Shrouda, ale že by som štvrtý išiel Force of Nature. Hej. A posledná by som išiel Eve Makera. Možno toto je najlepší build. Posledný Eve Maker. Ako finálna vec. Namiesto Shrouda by som išiel Force of Nature. A posledný by som išiel Eve Maker. Shrouda je neskutočne silná vec. Ten omnivám by mi tiež ale bodol. No toto je neskutočný kvalitná vec, tento shard, to nemôžem dať preč. To neprichádza do úvahy. Nemám ako to spraviť. Pretože toto je mytická vec. Ja nemôžem namiesto Shadow Flame postaviť Eve Maker. Rozumieme sa. Depresívna, ale čo s tým spravím? Nezmestí sa Eve Maker do kompozície nejako. Nejako sa mi nezmestí do kompozície. Nemám to ako spraviť. Nemám to ako spraviť. Môžem nepostaviť Shroud, lenže Shroud je tučná vec, to zvyšuje damage a dáva to tučné rezisty za veľmi kvalitu sumu. Dáva to tučné cooldowny, dáva to cooldowny, dáva to 50 armor, 50 magic resistu. Dáva to damage zvýšené 9%. Ja neviem, odkedy som začal stávať Deadmana a Shrouda, tak sa mi oveľa ľahšie sa mi bojuje. Dokážem neskutočne dlho prežiť. Proti nafeedovaným, nepriateľským kokotám všetkým. Takže... Takže spolieham sa 1,2 to má. Takže ja sa len spolieham na tento omnivám botiaľ to. To je 6% iba. 6% omnivám. A neskutočne veľa ma to healuje. Preto hovorím, že keď som mal to skúrbaného Eve Makera. Keď som mal to skúrbaného kokotieho spičeného Eve Makera. Čo spravíme?
I možda da sam ilim. Ja sjećam otestao to ime kao teda. Ako trvao... Namjesto Shroudu bi sam postao Force of Nature. Kaj bilo treba. Dokažem te odorat za Evemakerom trvim. Je, bude to fungovat. Evemaker da ima jedno vile za toga zličin lairu, stava se s toga lairu. E, s tohto. A to vam 5% ni ovni vam navrh. A ako punio Evemakera... Ja to musim otestovat, no... Ne testoval sam to nikdy s Remnant Hunterom, ali možda to nije demo ću ma drži nad vodom, možda je to prave ten Heelstor Remnant Hunter, ne. A ten demon dao neskutočne veliki damage, toliko Evemaker v živote ne da. Ok, ne verim že to bude fungovat. Evemaker v živote ne da toliko damage-u. A da mi to neskutočne slušni ovni vamp dokopi s tim Remnant Hunterom. Ako ja bi sam demona postavio. Malo pekne neskoro. Nevim neki joj pomalo možem. U momenti ako postavim drvi, da mi povedzme iba 8, 2 da mi 10, 88. Da mi ability resti, ali tak život nam bude v lepšom stavu. Ono ta bola, kto i to je. Že to nebude lepšie. To je stále o tom istom. A keď sme tam, že tých barónov a drákov dávam aj za Evemakerom. Veľmi slučné, pretože ma to strašne healu, ja nemám problém tam tým s tým tweakovať, hej. A to je ona neskutočná súčasť. By som v podstate išiel Evemaker, by som išiel Heal ako Evemaker a Deadman na to normálne okolnosti. Stratí môj kvalitný shroud na jednej strane. Kodova nám na výber. Musím to otestovať, nech sa to nedozviem. To je v piči. Dobre, poďme to otestovať. Ako nechcel som ísť ďalej, no. Nedá mi to neotestovať to. Neviem to neotestovať to, aj keď... Lebo ten healing robí dosť veľa.
Aj keď sa ich len povedzme iba na minionov alebo niečo podobné. Ako to nebude ale fungovať. To nebude lepšie. Ten bonusový damage bude oveľa menší. No nič, idem to vyskúšať, nech sa nezaujím v živote. Potrebujem tomu dať šancu. Ale shout, shout bude strašne chýbať, tá strašne kvalitná vec, ten shout. A keď si máme tam zápas, že som brutálne dominoval s Wavemakerom. S Wavemakerom, týmto Ravens Hunterom. Kde som v podstate s týmto buildom dominoval sám piatich. Raylike, Wavemaker, Deadman, ja som dominoval sám piatich. Ale mal som aj Ravens Hunter. No to je ďalší spell vám, ktorý mi brutálne pomáha potom. To teda povedať, že s tým Wavemakerom a Ravens Hunterom mám tak veľký spell vám, že už sa celkom slušne regenerujem. No to je celkom slušne. A ďalšia vec je, kvôli čomu vždy démona dám nakoniec na štvrté miesto. Je tá, že ja aj tak moc nedávam minionov, ja aj tak moc netlačím línie, hej. Ja aj tak väčšinou bojujem proti idiotom. A na bojovanie s idiotom by teoreticky mal byť lepšie Wavemaker. Teoreticky. Hlavne kvôli tomu Only Vampu, že je to 10%, čo je v podstate dvojnásobok, skoro dvojnásobok polynastekovanej Ravens Huntera, takže to keď mám v preve, mám dva steky, hej. A keď si zhovorím, ako strašne ma to healuje, tá kokotina. Ako neviem, či mám tým číslom veriť. Ale ja som vedám, keď to bolo 2%, a teraz je to nerfli to na 1,2. A vylečilo ma to 2671 vo veľmi ťažkom zápase. Nič. Nič. Ten healing je strašne tučný. Zabanujú asi o tí kokoti. Idioti, zabanujte ono. Strašne podľa mňa bude chýbať na Ever Shroud. Ten Shroud bude podľa mňa strašne chýbať. Možno sa mýlim, možno mi nebude chýbať, kto je. Namiesto Shrouda bude démon. Dá sa povedať. A... Nemám Hymeninga, to zase vyzerá, že budem musieť postaviť Force of Nature. Ako pravdepodobne. Budem musieť stratiť Force of Nature. Ak budem mať AP mid, tak 100%. Ak budem mať ešte jedného AP, tak to bude Force of Nature. Či chceme, alebo ne.
Toto bude ťažké. No nič, takže tuto to bude Deadman. Kvôli Heimendingovi sa nestal je Force of Nature. Kvôli jednému Heimendingovi sa nestal je Force of Nature, lebo Heimendinger nie je Akali. To je statický šampión. Ak si postavím Force of Nature, tak ako poslednú vec. Respektíve po Deadmanovi možno. Podľa toho, aký nafidovaný bude ten chuj. V každom prípade je nám ide, takže... Ja by som mu killy nemal dať, že áno. Mám v džungli kokota, ktorý mu tak killy. Neviem, či v tomto zápase Ivemaker ukáže svoju veľkosť. Ale Ivemaker sa stáva kvôli tej regenerácii života, no. Kvôli tomu healingu. Strašne tučný spell, on má 10%. 10% to sa zvyšuje. Tomáš. Majú dvoch statických šampiónov. Potom ho tajšie Jinx a Kralisa. Ak to spraviť. Škoda, že ich majú jediná vec na... Na Omnivamp. 30 seconds until minions spawn. Ten šrán mi bude strašne chýbať. Krnú ty kokoti dva. To sú kokoti tí ľudia. Dojebány dva kokoti tupy. Dojebány primitívne zaostali kokoti. Ma dostali do pičoviny. Som sa použiť Ghost na útek, všetci vieme, ako veľmi nerad to robím. Mám teleport do spolnej línie. To ma dá do veľmi kokotské situácie teraz. Po týmto dvom kokotom dojebáním do piče. Budem oveľa neskôr dole. Dostal sa do veľmi kokotej situácie. Otestujem spolnú líniu, aké sú to kokoty. Po tom sa rozhodnem, či to skúsim z dola, alebo to pôjdem cestu skúšať. Ale to je jedna kokotská ila, na to by som išiel, až keď mal málo života, keby tlakovala väžu, alebo keby zabila kokota. Bože, vy ste kokoti, bože, toto sú kokoti ľudia. Bože, títo ľudia sú kokoti.
dočenia s kokotmi dole. Na liste nič nevie. Absolútne, má v hlave totálne násilné. No nič, tu dole má v hlave totálne násilné, odtiaľ to idem preč. Tuto nebudem ani skúšať. Toto nemá zmysel. Musím ísť na top. Toto nemá zmysel. Tam dole sú mŕtve kokoty. Tam dole sú mŕtve kokoty. A ten Alistair, ten Lucien nič nevedie, absolútne. S tými kokotmi nespravím tam absolútne nič. Na tope ďalšie kurva. Ako títo dvaja, to sú neschopné kurvy. Oni budú na 100 mŕtve, no hlavne na straté. Koľkokrát som ti pingoval, ty mentálne dojebaný kokot. Čo robíš ty kokot, tebe to úplne jebe? Už toto je kokot. Ale nič po tejto prehre. Žek je úplne dojebaný. To je koko ten Jax, to je koko. Joj. To je mentál a dojebaný primitív. Trenutý zaostelec. Jedna kokota. Tu mu nepomôže ani ghost na týchto kokota. On mu tie skúrané stave nezničí ten kokot. Nemá zmysel. Alistair nerobí to, čo Alistair robí. Za seba kokotá mentálne zaostalého primitíva. Keď som odol nerobil ani jednu veľkú piču. Ja neviem, čo sa tam deje. Ale pekný kokotizmus. Pekný kokotizmus sa v tomto zápase deje. Ten kokot dojebány odišiel preč. Ivanek je mŕtvý, ale má teleport. Takže je to dosť jedno, musím ísť náspäť.
Nekako da smo vedeli, neće spraviti proti tamo Heimendingerovi, ali pit će spraviti, ne znači vobe ste dole gledane strove. Nijedno ti Danjax. Kako se pravi zabil. Velmi těžký zápas. No na to píšel kokot. Zaostali primitiv. Zaostali primitiv ten Jax. Da se spoznu liniju kako je to Jinx malo, ali te Jinx je to baje se to odsipat. Ne pa je stalo tu. Totalno kokot, ali ne totalni kokot. To je úplný kokotík. Ten človek je úplný kokotík. Jinx má level 4, ten kokot má 6, tankujem vežu. Kokot má hlavne násraté. Na to pes kapo, ale dole by som si chcel dať nejaké fragy. Dole som si chcel dať nejaké fragy. Dole ostal teď so ženým životom, džungle tam nie. Len koľko mám času. Potrebujeme rýchlo prejsť, kým tu džungle nie. Poďme, že padla. Jak si dominovať jednu kokotinou. Tým primitívom. Bez zaostali. Čo z toho chobotnice? Má čierny buff?
totálny kokot džungle. Dali sme prvú vec, že dole bude tona fragov. Chomonci sa ma zatiaľ nezaujím a potrebujem byť tučnejší za spolná línia. Chádzam dole. Turret plating will soon fall. Dostal som tretí stack. An ally has been slain. Že kde máme zaostali primitive. Takže Maxime zaostali primitív. Takže Maxime zaostali primitív. Ten Lucian je úplný kokot. Takže Maxime zaostali primitív. Ale Maxime tupý. Mal som 250-kový shutdown. Mám zapnutý poison. Nikto to není. Nikto z tých kokov tam není na tom top. Čo ma čaká v kejku? Nemá ako mohol zabiť toho kokota. Kokoto je mŕtvý. A všetci si to vieme predstaviť. A? Aj dôčetí teleporty v tomto zápase. V tej zápase potom rýchlo dať pod kontrolu spodnú líniu a bežať rýchlo náspäť na tento. Chomonica má na mňa 3 levely, 2 levely a nejaké drobné. Čo by som náspäť, ale nemôžem.
lag o 16 sekund. Dovolj je pična kolonica za napravo. Ok, kolonica sam najpovodio na pravo, ne znam, ono nije gledao što zvišni koliko ti. Malo to nasuka ne veđe. Ništa da, kad si musim p***ić. Tank of God. Fun. Koliko je popadio? Dva lovali, stala, obotava hvilu. Ne išla na koliko stali ste, ja to vam posao. Ovo je nepenja za ste ready. Poté vždycky nás upolkom toho vrchnu časť. Veľmi ťažký zápas s kokotmi. Mám 5 stekov. Dávam 1050. Dokončený spíčaný Wavemaker, ale fajn. Čo mi takú mysl na tom ide? Je to zápeka? Ste zbiote nerobí engage.
Good analogy, but Jinx. That's fine. That's fucking fine. No, teď se 5 sekund nedá, potlačím to a jdem tam. Stay cocked. God fucking damn it. Vrebány kokoti. Tyto ľudia sú vrebány kokoti. Ľudia sú dojebaní z prostých kokotí. V momente, ako ma dostala tá pičovina, zvyšok týmu sú mentálne neschopné kúrovi. Zvyšok týmu sú mentálne neschopné kúrovi. V momente, ako ma zabila tá kurva, títo teda kokotí sú úplne neschopní. Úplne mentálne zaostalo dojebania neschopný. A tu znova hovorím, keby som mal démona, podľa mňa by som ho zabil. Teraz nemá ultimate čas dostať. Toto nemá zmysel, toto nemá zmysel. Toto nemá absolútne žiadny zmysel. Bohužiaľ, Jax ma nechal zabiť ako piču, 2 hodiny tam bojujem s jedným kokotom. 2 hodiny bojujem s jedným kokotom, Jax ma nechal dojebať. Toto spičený neandertálsky vyjebaný kokot ma nechal dojebať. Akurát to Leafmaker, hej na ten bol zdaň tu Champions 2365. Ja ti hovorím, ten Leafmaker nefunguje. Nedávam damage. Nedávam absolútne žiadny damage. Ten Leafmaker nefunguje, bohužiaľ, to musíme zmeniť náspäť. Leafmaker nefunguje, bohužiaľ. Leafmaker nefunguje. No budeme sa musieť vrátiť k tomu démonu.
Viem, aké neskutočné funguje. Neviem, koľko má healo je, ale aj tak ma zaujíma. Viem, aké nefunguje, démon je oveľa silnejší, ty kokos. Keď som mal démona, ten zápas by oveľa ľahšie odsýpal, keď som mal ako druhého. Tak ho pôjdu v strede, kokoti. Má 36 a 50, tej. Zajpaj tlačíme. Tam všetci skápu, to sú kokoti ľudia. To sú jebnutí ľudia. Neviem, ako to s týmito kokotmi spraviť. Potom aby chumoň sa netrafila kokota. Čo je to za? No to, to je proste zaostal Jax. Vidíme tu teda Ravemaker. Nemá ani z dielky tú silu. Ako má démon.
Chtěl jsem vyšpičit ten dojebaný Jack Dale, ale nikdy to je. Chtěl jsem vyšpičit ten dojebaný sprostý Jax. To si robíš piče, to je balný sprostý Jack z Delaney, by to. Tyto ľudia sú kokoti. Tyto ľudia sú dojebáni, sprostí, tupí, mentálne odrovnaní kokoti, ktorí majú hlavu vyjebanú na kvadrant. Na dojebáni, sprostí, tupí kvadrant. Nemůžem použít ultimu, já nebo. Fucking hell. Jsem 2100. Ale ten Aidmaker je oveľa slabší ako démon, ne? Ako povedzme, že ho môžem postaviť. Ale... A štvrtú vec. Tlačí to. Ale tohto zastavím. Kokotizmus. Prízemný kokotizmus kokotov toto. To sú menta zaostalí kokoti, ktorí tam nepodli pomôcť zabiť toho kokota. Mal som úplne obísť zo zadu toho hajzla. Bože, ten keď stretol koho. To je taký zaostalý primitív ako nikto. Počkej, tam je to hodnica už, ja? Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. 2258 damage dali Wavemaker. Nefunguje, bohužiaľ. Gentle nedá svojim robiť. Dal som tomu šancu, otestoval som Wavemaker. Ale všetci vidíme, že jednoducho...
Že jednoducho to je oveľa slabšie ako démon. Oveľa slabšie. Takže chlapci, jediné čo je teraz otázka, či budem stavať Wavemakera, alebo nebudem stavať vôbec. Stavať sa naozaj... Pozriem, aký healing som dal. Pozriem, aký healing som dal. Ako damage mi stále ukazuje, som dal veľký. Ale to si zoberme, že to som mal Wavemaker, ktorý dal pasívko strašne malý damage. A čo sa týka to AP. Čo sa týka to AP, tak demon mi dal rovnaké AP. $9,085. Ako ten healing bol veľmi slušný, ale... Ten Wavemaker mi dal healing asi minimálne $4,000. Tých $4,000 mi dal. Problém je, že dal strašne malý damage pasívko ten Wavemaker. Ako na to, že som ho postavil ako druhý, na to, že zápas trval 38 minút. Tá pasívka dala damage strašne malý. Keby som mal démona druhého. Ale počkaj, inak to svojíme páni. Ale Wavemaker asi neprejde znova. Wavemaker neprešiel bohužiaľ testom. A dal strašne malý damage. Pasívka Wavemaker dal strašne malý damage. A ten healing... $1,675. $1,690, $800, $1,800, $1,000, $2,000, $1,200. $1,100, $1,500.
jinak je nám strašně velký healing. 2100, 1600. A dává oveľa menší damage. Ako Imajka stavať budem... 2200, 1800. Imajka stavať budem... na miesto Shrouda. Imajka bude ako štvrtá vec, ale až bohužiaľ. Imajka sa oplatí až v late game. Až v podstate ako tá finishová spajkovacia vec. On dáva damage až keď mám démona. On dáva damage dokopy s démonom až. No a keď som ho 17 level. Celý čas som strácal levely na healove. No a keď som ho dobehol. Ako vieme, keď sa oplatí, ale až ako štvrtá vec. Až v late game, až v podstate nie skôr ako démon naozaj. Neskutočne malý damage dáva, keď to postavím ako druhé. Ako tá kontribúcia tam potom nakoniec je slušná. Znova, keď si to porovnáme, že som postavil démona veľmi rýchlo. Hej. 2200, 1800. Kde som mal postaveného iba Evemaker? No tu. Takže začínal s náskokom 500. 538. ...765... ...814 mal náskok... ...900... ...v podstate mal náskok 947, hej? Kde som postavil démona? Tisíc, mal náskok 1200, rozumieme sa? Tu som stále nemal démona. Mal 1200 náskok. Mal 1200. Hej. Démona som postavil až tu. Mal 1200 náskok. 1200 bol vpredu nad démonom. Evemaker dáva veľký damage až po démonovi. Mal 1200 náskok. Mal 1200 náskok. Ako nakoniec dal iba 400... 450 damage viacej, takže dal... 800 damage menej, plus minus, 800 damage menej. A toto, no, toto... Nakoniec, hej na to, ako krátko som bojoval s démonom a v tých krátkych súbojoch, v tých zopár, ho v podstate skoro dobehol. Okoľko viacej dal damage, no démon dá, démon musí byť dobehol. Dobre, to sa obísť nedal. Toto sú jasné čísla. To sa obísť nedal. Démon musí byť dobehol, či chcem alebo nie. Tie čísla hovoria vždy za seba. Ako ja môžem stávať aj v make-a, hovorím. Ale až ako štvrtého. Relajka, Demon, Deadman, Evemaker, tuto. No a posledná vec. Posledná vec bude jednoznačné. Buď Force of Nature, alebo Shadow Flame, jedno z toho. Buď Force of Nature, alebo Shadow Flame. Ako Force of Nature uprednostňujem pred...
5 speed vyzerá, že on mu dalo 30 magic resistu viacej. A dá movement speed, to ja potrebujem. Peň movement speed dokopy s tým, to je už 10, to je strašne silná synergia. 10%. A keď mali full AD tým, tak by som postavil reálne Shadow Flame ako čtvrtého. Ale toto vidíme, Demon dáva oveľa väčší damage ako dáva Hivemaker. To je neporovnateľne väčší damage. Aj v tom zápase to bolo cítiť. Bolo cítiť, že to škrípalo. Bolo cítiť, že to škrípalo. Ako znova som otestoval Hivemaker 2, ale vidíme tie čísla. Hivemaker začne dávať damage až po démonovi. Tento true damage 9%. Ja neviem, on nejako divne musí scalovať s démonom. No je logické, že začne dávať damage až po démonovi, hej? Lebo démon zvýši AP o 90, hej? O 90 zvýši AP. Takže tých 9% maximálneho true damage je oveľa viacej. A neviem, či náhodou toto 9% true damage... Ale to by nemalo scalovať s oným. Takže Hivemaker nie je dobrý ako trvá vec. To je na tomto vtipné, že všetci tí ľudia, ktorí z toho Hivemakera, ako prvého, všetci tí kokoti, keď postavili démona, tak by sa im, by to bolo oveľa efektívnejšie pre nich bol. No čo by sa neoplatí stavať Hivemaker na začiatku, strašne malý damage dáva. Ale neskutočne malý damage dáva. A Akali, keby si táto pičovina, ja ti hovorím, keby si Akali postavila démona, keby mala túto démona. Lebo Akali je Atani ako mýly šampión. Sami vidí, to je mýly. Podľa mňa. Alebo mage. Assassin mýly podľa mňa, to je jedno. V každom výpade, keby si Akali postavil démona, podľa mňa by dával lepšie výsledky. Mal by o 150 života viacej. A plusy pálila. Čo by spravil oveľa, že v démonovi lepšie výsledky. Ako koľko dal Akali Hivemakerom. To ma ešte zaujíma. Lebo démonom mi dala oveľa viacej. Koľko je ten Hivemaker mal do damage? Takže je to ako, ja môžem stávať Hivemaker a budem stávať ako čtvrtého. On sa oplatí. Ako čtvrtý dal neskutočné bomby. A posledný postavím buď Force of Nature alebo Shadow Flame. Ako som povedal, podľa toho, či budú mať silného mága alebo nie. Ako ja by som tam mal nabindovať nejaké také veci. Ja Shadow Flame v podstate už vôbec nepotrebujem postaviť. Koľko mal dať Akali? Koľko mal dať Akali? Hivemakerom. Lebo ja som dal 5000 démonom a to som bol pozadu. No Akali dal 4500 a to bola nafidovaná ako piče. Takže tu je to jasne vidno. A neviem, či náhodou prvý nepostavila Hivemaker, to je, že si teda pozrieť. No ona stavala toto, tuto vidno ten masívny rozdiel, o ktorom hovorí. Ona postavila Hivemaker ako prvú vec. Tuto to vidno, išla z Leeching Lairu. Hej, postavila Hivemaker ako prvú vec. Dobre páni. A dala menej damage ako ja s démonom, keď ja som démona postavil ako druhú vec. A stále som dal oveľa väčší damage s démonom ako tento prvý Hivemaker. 4500 nafidovaná Akali 29 kg. Od začiatku som bol pozadu. Druhý démon 5047 damage. Toto je presne to, čo hovorím. Ľudia sú strašne sprostí. Ľudia sú strašne sprostí, nerozumejú ničom. Tebe nevyhrá zápasy lifestyle. Ty potrebuješ damage a červené. Lebo v tých červených
máš lifesteal, ktorý ti úplne stačí. A ten brutálny damage, ktorý dáva démon, oveľa viacej. Takže sú to dve možnosti. Shadow Flame a teda stovať nebudem, hej. Na 100% teda nie, hej. To všetko mýtické veci. Čo škoda. Čo škoda. Takže mám tu... A keď mali full AD, čo si postavím? Ako tá situácia nenastane, že budú mať full AD. Dobre, ale keď mali niekoho tučného nafeedovaného, keď mali... Nech sa stáva Tormail. Tormail určite nebudem stávať. Na 100% garantujem. Som vysoko zasadený proti Tormailu, neznačil tú vec. Ne, oni vždy je. Vždy je magický damage, vždy. V každom zápase je magický damage. V každom jednom. V každom jednom. Vždy je tam nejaký mák, ktorý dá magický damage. Ako nechcem tu stavať nič na... Ako môžem sa postaviť Anduina? Dajme tomu na... Nemá túto aktívku, to je kokocká aktívka. Nemá rád aktívky. To je mýtická vec. Škoda toto, že je mytická vec, takže to bola geniálna vec ako posledná, geniálna. A toto mi takisto vyhovuje, dá mi to movement, dá mi to život. Vždy mám mágo. Ako to nemá zmysel, ječi, vždy mám mágo. Vždy, každý jeden zápas má magický damage, každý jeden. To nebude v živote full AD kompozícia. Mali Highmendinga, mali Jaxa. A mali Jaxa, mali nafidovan Makali. Mali Lux, ne? Mali AP, ak svinia síle. Nebudú zápasy, budú full AD. Taký zápas neexistuje. Z posledných 20 mali silný AP damage. P2, AP damage silný. 11-2, silný AP damage. 9-5, silný AP damage. P2. Aj tu majú AP damage silný. 2-0 trojka. Nautilus dáva AP damage. Som sa dozvedel, že aj Ione dáva AP damage. Uvejme si to. Je na to. Aj Ione dáva magický damage, aj? Hen koľko magického damage dal kokocký Ione? 2797. Rozvieme sa? Že proste tu aj šampióni, keď sú AD, tak aj tí, kto, aj keď mali full AD, tak sa tam nájdu kokoti, ktorí dávajú AP damage. Ako korky. Aj na to. AP damage. He? V živote nebude full AD kompozícia. Synda. Medve typujem, takisto dávam magický damage. No jasne, takže majú nejaký magický damage, je dokonca aj Z, dokonca aj Ježka. Pla jedno. Synda, tučný spike. Dobre, takže fixný build bude tento. Heylaika, Demon, Deadman, Ravemaker a Force of Nature posledný. Ja si myslím, že to bude fajn. Ja si myslím, že to bude fajn. Takto. Thank you for the reset, dude. I guess it has been longer than 3 weeks.
Pa kaj imali silnog maga, samozrejme, kaj imali silnog maga, tak nepostaje Mavemakera za Deadmanom. Kaj imali silnog maga ozitko na Fideoneo, tak sa zmení sa štýl. Ako ja rozmýšľam, či nepostaje Mavemakera doslova ako posledného. Ako fakt ako posledného. Ako posledný finálny Spike. Hoviem, tieto veci sa budú stávať v každom prípade, hej. Týchto 5 vecí s topankami. Poradie sa môže meniť. Možno postavím na miesto Deadmana Force of Nature, hej. Prvé dve veci sa nebudú meniť. Prvé sú fixné na 100%. Tieto dve dajú najväčšie spajky, najväčšiu pohodu. Tretia vec sa môže meniť. Na miesto Deadmana môže prísť Force of Nature. Štvrtá vec sa tiež môže meniť. Môže byť štvrtý Deadman. Až posledný Ravemaker. Takže 3, 4, 5 sa môžu meniť. Podľa toho, ako sa situácia bude vyvíjať. Ale Ravemaker bude buď 4. alebo 5. Buď 4. alebo posledný. Nemám náhodou 4 výhry v rade. No. To budú skurvisinské dane. Ako môže porovnať damage, to boli dva podobné zápasy, he? 33 tisíc. A druhý Demon 31. Ale tu som bojoval, typujem. Tu som bojoval masnejšie. Ale jednoznačne som na 100% presvedčený, že Demon 2 je najlepšia voľba. Demon 2 je jednoznačná voľba. Zaujímalo by ma tí tupí singedi, či si to uvedomujú. A či stávajú niektorí z tých idiotov druhého Deadmana. Druhého Demona. Ktorý z vás je rozumný? Ktorý z vás má rozum? Nightblue asi nemajú rozum, no. Relike a Demon. Oni kvôli tomu majú také zlé výsledky s tým Singedom, na piču Masteries, o to pokoj, hej, chodia Predatora. O to pokoj. Ale ten hlavný dôvod, prečo majú zlé výsledky so Singedom, je ten, že nejdu Relike u Demona. Relike a tento ide. Tento ide. Takže tento postoje, tento a mozog. Niektorý z nich je to. Ale tento a mozog, aj tie výsledky hovoria za to. Hej, 12, 4, 14. A išiel Relike prvú v 15. minúte. Nechajím topánky prvé. On išiel Relike. Potrebujem topánky. Ja potrebujem topanky prvé jednoznačne, s tým to fixovať sa nebude. Ale tento má jediný rozum, hej. Relike, potom Demon a potom Ravemaker. Ale v každom prípade sa uprednostňuje sa Deadman. Uprednostňuje sa Deadman. Tretí len damage je dosť. Ty nepotrebuješ postaviť tretieho Ravemakera. Z Deadmanom sa ti bude oveľa ľahšie odsýpať. Ale ináč tuto má v podstate Cheap Shot Double Collection. Ide Magic Resist. Na týto som uvažoval aj ja. Že by som znova išiel Magic Resist. On ho odsýpal na mide. Ak ho odsýpal na mide, musel byť rotácie dole. Tento zápas by som si rád pozrel. Lebo Singer je nehrateľný na mide. Ak ho ideš odsýpať na mide, musíš ho byť rotácie. Niekde inde. A?
Takže na single night corrupting bože slabý, lebo damage reduced to 50% by area of effect or periodic damage, he? Ale v každom prípade... Na tým som uvažoval, že by som išiel na mesto Armor Magic Resist. Ale popravde... Armor vnímam stále ako stabilnejší bloker. A tento jediný má rozum, hej? Relike a Demon. Tento jediný si uvedomuje, že očividne, že Riftmaker nedá veľký damage, keď ho postavíš príliš rýchlo. Toto je to, čo veľa ľudí si neuvedomuje. Neotestujú veci, sú príliš mentálne zaostali na to, aby otestovali veci. Ne? Tento Nightblue tuším to tiež dosiaľ, že no jasné. Prvý išiel Relike, čo je fajn. Tento išiel topanky prvé, čo je fajn. Relike, klasika, klasický spike. Ale potom išiel aj Riftmaker pred démonom a to má menšie úspechy. A zaujímavé, že mu chodia a sú Masteries ako tá kvalitná. Chipshot, Double Collection, Hunter. Že tuto tí idioti mu začali chodiť červené a žlté, čo je zaujímavé. A nie všetci, chodia Sirče sa dosiaľ. Sirče sa dosiaľ, samozrejme. O to pokoj. Dobre, v každom prípade teraz zabalíme tento segment. Takže v podstate upgrade sme build. Riftmaker sa bude stávať. Ale Riftmaker sa bude stávať buď ako 4. alebo 5. Je to definitívne rozhodnuté. Riftmaker nemá... Riftmaker môžeš postaviť najskôr 3. Najskôr 3. Ja ho uprednostím ako 4. alebo 5. Ako v podstate ten finálny finish. Ten damageový hammer v podstate. Ako ten posledný damageový spike. Lebo Riftmaker je strašne slabý. Na začiatku. Riftmaker má silu, až keď ho postavíš ako tretiu vec. Najskôr. Riftmaker sa oplatí najskôr postaviť ako tretiu. Najskôr. Absolútne, že najskôr. Dobre?